Přece není možné, že za 3 týdny jsem se k tomu spisu nedostala. Pochybnosti v prípade 6-ročného Axla, ktorý bol na základe rozhodnutia Komarianského súdu odovzdaný otcovi v škole a ten si ho v zápäti odviezol do Talianska, takýmto prístupom k žiadosti o nahliadnutie do spisu len narastajú. Sú tady po páté vlastně, po páté a minulý týden bylo přislíbené, že dneska určitě budú mne nahlédnutí do spisu. Avšak nestalo sa tak. Spis bol tentoraz len o poschodie nižšie na prokuratúre. Tam ho mali študovať od 7. do 13. novembra. Za účelom zistenia, či okresná prokuratúra mohla v súvislosti s týmto konaním využiť oprávnenia. Dítě je stále pryč, nic se neděje, už měsíc, myslím si, že to je dost dobrý důkaz, že tam za tým stojí něco jiného, ale určitě ne právo a zákon. Potom, ako sme sa o spis začali zaujímať, v zápäti sa objavil na súde. Dnes ráno pani Teglašová konečne doň mohla nahliadnúť. Máme právně zastoupení jako zástupce z lidu, vlastně, aby jsme jí pomohli, protože žádala naše instituce stát a nikdo jí nepomohl. Dokonca si mala možnosť pozrieť aj videozáznam výkonu rozhodnutia na pôde školy. Súd ho pred časom hodnotil nasledovne. Stretnutie otca a maloletého dieťaťa prebehlo vrúcným objatím v pokojnej atmosfére. Čo sa dialo v škole ďalej? Do dnešného dňa okrem účastníkov nikto netušil. Po pár minutách chlapec zjistil, o co jde, začal křičet, začal se bránit. Bohužel kameru otočili na druhou stranu, ale zvukový záznam existuje, kde vlastně ten chlapec velmi plače, velmi křičí. Ďalšie podrobnosti zo spisu zatiaľ nie sú známe. Bude se to dál jednat, odnětí dítěte bylo protizákonné, protože v rámci Slovenska by to bylo v pořádku, ale v rámci zahraničí to v pořádku není. Neberú telefon vôbec. Neviem, že chodí do školy alebo cíti dobre, neviem vôbec nič. Pre televíziu Joj, Drahu Dobrovičová.